Pôvodným sídlom galérie bol barokový kláštorný komplex na Mierovom námestí. Rozsiahly objekt postavili v rokoch 1653 až 1662. Pre potreby galérie prebehla náročná rekonštrukcia a úprava interiéru. Nové priestory sprístupnili verejnosti v roku 1979. Tu sa rozvíjali mnohé aktivity galérie, od akvizičnej činnosti cez realizáciu početných výstavných projektov až po kultúrno-vzdelávacie podujatia pre deti a mládež. Reštitučným rozhodnutím bola budova galérie vrátená do užívania pôvodnému vlastníkovi, teda reholi piaristov na Slovensku. V roku 2001 prebehlo sťahovanie do nových priestorov. Najvhodnejšími pre činnosť galérie sa javili priestory v historickej budove na Palackého ulici číslo 27, ktoré museli prejsť náročnou rekonštrukciou. Palácovú pseudobarokovú stavbu dal postaviť podžupan Maršovský v 80. rokoch 19. storočia. Je to trojkrídlová, dvojpodlažná podpivničená budova. Uličné krídlo má reprezentačne riešený vstup a prejazd v strede dispozície. V objekte sa zachovalo množstvo architektonických detailov, napríklad okenné a dverové výplne, štukové nástropné zrkadlá, architektonická úprava prejazdu a najmä úprava čelnej fasády s erbom. Pôvodne išlo o židovský obytný dom s 9 nájomnými bytmi. V roku 1888 pristavili k nehnuteľnosti aj sklad, miesto pre koče a maštal. Ako posledná organizácia tu sídlilo Stredné odborné učilište železničné so svojimi ubytovacími kapacitami. Od roku 1996 sa dom rekonštruoval pre potreby galérie Miloša Alexandra Bazovského. Prvú výstavu v nových priestoroch zrealizovala galéria v roku 2002.